รก็บอกกันสักหน่อยอย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้ให้คอยนานๆสงสารรู้ไหมเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตายอยากจะเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เธอส่งยิ้มมาวันโลกนี้สดใสขึ้นทั้งตาToto ovocie je asi jedno z najlepších na svete. Ešte marakúja, ale toto je. Musí byť zrelé, naozaj riadne zrelé. Jackfruit sa volá. Je kvoska, tá sa neje. To je taká ešte dužina okolo. Teda tu je kvoska, ale ani táto dužina sa neje. A je to tak aromatické to ovocie, také intenzívne, silné, naozaj ako taká sladkosť to chutí, takú zvláštnu chuť. Úplne perfektné. A keď ešte nie je dozreté, tak sa z toho robieva, to sa dá aj u nás v DM-ku sa mi zdá kúpiť, také jackfruit meso, vegánske meso, taká náhrada pre vegánov. No. Myslela som, že vám ešte porozprávam, ako to je žiť v kambodžskej rodiny. Ako som sa ja naučila tu fungovať, sa prispôsobila a na niektoré veci si možno nikdy nezvyknem. Je to proste iná kultúra, ako je naša európska, ale musím aj povedať, že je to veľmi príjemná kultúra. Veľmi príjemne sa tu dá s nimi žiť, jednoducho preto, lebo sú veľmi tolerantní. Oni napríklad vôbec nesúdia, nehodnotia druhých ľudí, že ja neviem, prečo si teraz toto obliekam, alebo nie nejako inak. Ja sa neobliekam ako oni. Napríklad by som si nedovolila v takomto tielku teraz pred pónovými rodičmi sedieť pri stole, to nie, to teraz tu takto chodím tu po izbe, oni teraz napríklad nie sú doma, tak to je pre mňa v poriadku, sme tu medzi nami, ale keď by sme sedeli teraz pri stole, tak ja by som si také nedala. Ale viem, že by to tolerovali, že by to nič k tomu nepovedali, ale proste no nepatrilo by sa to, alebo ja chodím oblečená napríklad aj také tie top trička mám bez rukávov, to oni nenosia. Ženy tu naozaj skoro všetky majú zakryté tie ramená. A to sú také veci, zase, čo oni tolerujú, čo je v poriadku, čo aj pán mi povedal, že kľudne to môžem nosiť, že to nie je nič, že by ich to urážalo alebo niečo. Ale samozrejme nič nejako, že s holým bruchom alebo s velikánskym výstrihom a také. Takže keď tu človek žije s nimi, tak samozrejme, že ja to považujem za samozrejmosť, že sa prispôsobím aj, že proste ich zvyky akceptujem, ich kultúru akceptujem. Nemôžem prísť do nejakej krajiny a očakávať teraz, aby sa oni neprispôsobovali. Takže toto je podľa mňa veľmi dôležité, keď takto, že človek cestuje, že si najprv vopred zistí, ako to tam funguje, čo môžem nosiť oblečené, ako sa mám správať. No zase sme na trhu, tu predáva pani zlato, čo sa myslím celkom oplatí tu kupovať, ale ja osobne teraz nemám záujem o také veci. My teraz hľadáme peňaženku pre mňa.
Potrebujem ešte jednu. Hello. Yes? Taká zlatá, hneď chcela byť vo filme. A hej, potrebujem proste nejakú peňaženku. Takú celkom jednoduchú, asi nejakú detskú, aby som nemusela stále moju celú so sebou nosiť. Tak dúfam, že tu niečo nájdem v týchto haraburdách. Tu sú zatiaľ len tie oblečenia. A tam ďalej, keď potom už pôjdeme rovno, tak tam už je potom aj jedlo. Tie rybaciny, mesa, zelenina, ovocie. A tuto ujo krajčír šije. Inak sme akorát zaniesli naše veci ku krajčírkám, lebo aj Milka a mne sa šaty začali párať a na džíncoch gombík sa mi otrhol a to si neviem zašiť, to je taký džíncový gombík proste, čo sa musí tak zapichnúť. Tak neskôr potom vám ukážem, ako to tam vyzerá v tých krajčírkach, keď pôjdeme vyzdvihnúť tie veci. Teraz koľko sú hodín? What time is it now? Asi 2 hodiny? 2 hodiny a povedala, že o 4:00 máme prísť po tie veci. Nejaké 2 hoďky. Proste, že potrebuje na to. 3 hodiny, že už sú dokonca. No, že za hodinu, že môžeme prísť. To sa mi tu páči, tie služby sú tu také lepšie ako u nás. Všetko ide rýchlejšie. Práčovňa, ráno odnesieme veci, po obede, večer si prídeme po to. Aj keď si teraz u Pónovej rodiny samozrejme sami perieme, tam máme pračku, ale normálne keď musíme že odniesť do práčovne, tak to ide strašne rýchlo. No tu už začínajú potraviny. Tu majú také rôzne veci, ako je u nás. V podstate sol, cukor, koreniny. A tu sú dokonca strukoviny, mungo, fazula. Toto mi vyzerá ako to círok. Toto sa mi zdá, že by mohol byť círok, lebo niekde som čítala, že aj v Ázii je círok dosť rozšírený. No, počkaj, Milka. A čo tu majú? Toto je ten hnusný MSG, to je ten prášok, čistý glutamát, toto do všetkého jedla oni hádžu. A neviem, či to teraz vidíte, áno, vidí sa to, také pásiky sú, to vidíte? Ako také malé kryštáliky. Je to, dodáva to jedlu strašne dobrú chuť, ale je to brutálne nezdravé. Takže takéto veci, no tieto omáčky. A ako oni sú inak takí, čo sa týka emócií, napríklad, oni samozrejme tie emócie majú, tú radosť, hnev a všetko, ale oni to tak neprejavujú ako my, Európania. Napríklad, keď aj sa privítajú alebo rozlúčia s niekým, koho už dávno nevideli, alebo no, sa s ním teda privítajú, tak normálne oni sa neobjímajú. Oni urobia ten ich pozdrav, dajú si ruky pred tvár, trošku poklonia hlavu a tým to končí. To je ich pozdrav. Ono to nie je tu vo zvyku sa objímať, boskávať sa na líca, alebo tak. Ale musím povedať, že keď sme prišli sem, tak Pónova mamina nás vystískala, aj mňa, aj Emilku, aj Póna tak strašne. U deťoch toto neplatí, deti stískajú to, hej, ale dospelých nie. Ale napriek tomu aj mňa vystískala riadne, aj ma vyboskávala, s čím som vôbec nepočítala, som bola z toho prekvapená, lebo som bola tak trošku, že som čakala, ako ona zareaguje, že ako sa jej idem pozdraviť, či sa jej takto pozdravím, ale moja intuícia, alebo ja som taký typ, ja hneď objímam každého, keď sa veľmi teším. Ale som sa tak trošku ovládala najskôr, že uvidím, ako ona zareaguje, ale ona hneď ma schmatla a vystískala.
Bola som z toho prekvapená, ale samozrejme som sa veľmi potešila, ale nepočítala som s tým, lebo je to veľmi netypické tu. A ja som mala taký pocit, normálne, že ona vie, že tým, že som Európanka, že to môže urobiť. A že normálne, že aj ona si to akoby vychutnala, že s nami, s Európanmi, takto, že sa môžu vystískať. Že ja vidím to aj u kamarátoch. Napríklad, keď sa stretnem s kamarátmi, ktorých som dlhé roky už nevidela, ktorí žijú v Thajsku napríklad. Aj tí normálne si to vychutnávajú, keď ma vystískajú. Že to také pre nich akoby... Celkom sa im to asi aj páči, myslím. Len teda v ich zvykoch to nemajú. Tak peňaženku som zatiaľ nenašla. Sú príliš nepraktické. To radšej si môžem zobrať nejaké plastové vrecko, nejakú igelitku. A jeden dokonca pýtal $5, čo mi prišlo úplne prehnané. Neviem, či nepýtal kvôli tomu, že že videl mňa viacej asi. Ideme si tu popozerať ešte aj také zeleninu, ovocie. Tak je tu riadny zápach. Je tu fakt hnusný pach. Pozrite túto vodu. To je samá rybacina, čo im odteká z toho mesa. Oni chladia to meso, ryby na lade a ten ľad sa potom topí. A odteká to tu všade. Je to dosť hnusný zápach. No a takto si tu sedia ráno. Neviem ani o koľkej otvárajú, možno o 6:00. A okolo 6:00 večer sa to tu zatvára už potom pomaly. Tu je teda ovocie a tu na druhej strane je mäso. Ideme aj tam pozrieť. Emilka, ideš so mňou? No, tu už majú mesa. Dneska nejaký... ale dneska to tu hnusne smrdí, ako aj inokedy. Aj inokedy to tu páchlo riadne, ale dneska to je hnusné, ale dneska tu stojí aj vzduch. Dneska je riadne horúco. Hello! How are you? Fine, and you? Thank you. No, tu sa nájde naozaj všetko. Verte mi, že nechcete to dýchať, čo tu ja dýcham. Jeminko, toto asi neprejdem. Počkaj. Pustíte tu, Emilka? Toto ma až bolí, úprimne vám poviem, takéto veci, keď vidím, mi je až do plaču, ja naozaj. Mi to je strašne ľúto, že musíme takto s tými zvieratami zaobchádzať. Ja si nemyslím, že to je v dnešnej dobe nutné, aby sme jedli zvieratá. Sú už iné možnosti, nie že už stále boli. Človek dokáže prežiť aj bez mesa úplne v pohode, dokonca je zdravší bez tohto mesa, bez toho, aby sme takto trápili zvieratá, bez toho, aby sme ich zabíjali, týrali, nútili, to je hnusné niečo naozaj. Ale chcem vám to teda ukázať, nechcem vám ukázať len tie krásne veci, ktoré sú tu, a pláže a pekné počasie a slniečko. Proste aj toto patrí k tejto krajine, takisto aj ako u nás na Slovensku to nevyzerá inak, len u nás na Slovensku toto je všetko skryté. Nie, bytunky, kto sa tam dostane. Nikto nepočuje tie zvieratá, ako tam kričia, ako sa tam trápia. U nás to je schválne všetko skryté. A kde je ocko? Skryté, aby sme to nevideli, aby sme to nepočuli, lebo keď by sme to počuli... Aha, okon! Ukazujú nám, kde je pón. Vidia, zbadali, že ho hľadáme. Okun. Keď by to ľudia videli, ako sa
tie zvieratá trápia, týrajú, tak by proste ich nejedli. By veľa ľudí, myslím, že by prestalo jesť mäso. A tuto aspoň sa dá vidieť pekne. A človek sa môže rozhodnúť, či to naozaj chce jesť, alebo nie. Či mu to je chutné, alebo nie. A keď napríklad Emilka toto vidí, ona sa mi ide skoro rozplakať z toho, jej to je tak strašne ľúto. Ja viem napríklad, že ona v živote by to nechcela jesť. Asi kúpime tuto ešte cukor, takýto hnedý. Pon, čo hovoríš? To je hnedý cukor, že? Toto cukor. No a ako to je, keď takto, že bývame spolu, napríklad sme tu v dome, počkajte, tu sme teraz Pon aj my, takže my sme traja, Ponovi rodičia, brat, manželka aj ich dieťa, takže sme tu 8. A ešte sestra najmladšia, takže 9 sme tu v tomto dome. Musím povedať, že nie je to nejaké veľmi, že necítim sa, že by som bola nejako veľmi obmedzovaná vo svojej tej súkromnej atmosfére, alebo tej, ako sa povie, no, viete, čo myslím. Mám stále možnosť sa ísť osprchovať, kedy chcem, na záchod, do kuchyne. Môžem sa zavrieť do izby, keď sa chcem prezliecť, alebo keď chcem mať trošku kľud. Je to v pohode, lebo oni sú stále v tej robote. A väčšinou už idú ráno alebo do obedu a prídu až v noci o 12. Ale čo je napríklad v tejto kultúre tiež normálne, oni keď prídu domov, ono to neexistuje, že by oni extra brali ohľad, že teraz tu doma už niekto leží a spí. Ono sa to môže stať, že oni prídu o 12. v noci domov, Emilka a ja už spíme a oni ešte sa rozhodnú spievať karaoke. Hãy gọi nàng vẫn sống xa lúa mãi ơi, nhưng theo thăm chơi chỉ em chỉ ba tay, và đừng cầu phải bỏ qua vết thương, để là đi chết để thơ sống. Ako s týmto sa tu treba počítať. Alebo aj keď nespievajú karaoke, že si sadnú a ešte debatia, hlučne, rehocú sa, diskutujú. Oni proste neberú ten ohľad, že no, tuto niekto spí, buďme teraz ticho. Oni majú také iné zmýšľanie, že proste my teraz sa rozprávame. Kto sa chce pridať, nech sa pridá, je vítaný, ale kto nechce smola, tak nech si ide oddychovať a spať. Ale on sa potom musí nám prispôsobiť. My chceme teraz diskutovať alebo spievať. Toto by mi nevadilo, keď by to bolo cez deň, ale keď sa toto deje v noci, o 12, o 1, o 2, tak potom to, poviem úprimne, je otravné. Aj keď musím povedať, že Pónová rodina je v tomto veľmi... nemajú to nejako, že extrémne. Zažila som rodiny, kde to je fakt extrémne, kde sa človek naozaj zblázni, keď s nimi žije. Túto to tak nevnímam. Ako takúto situáciu sme mali teraz raz za ten týždeň a to je v pohode. Takže oni majú proste inakšie nastavené určité hodnoty ako my. A Európan, keď ide do takej rodiny, tak jednoducho s tým musí počítať a musí sa vedieť prispôsobiť a to tolerovať a akceptovať. Takisto ako Pon sa musel naučiť u nás, v našej rodine, akceptovať určité zvyky, ktoré máme, prispôsobiť sa. Takisto sa tu aj ja proste musím prispôsobiť, ale musím povedať, že mi to nepadne ťažko, som s tým úplne v poriadku. Ale dlhodobo žiť s niekým spolu, to už je jedno, či s kambodžskou alebo slovenskou rodinou, si ja aj tak neviem predstaviť. Ja som človek, ktorý potrebuje aj to svoje súkromie, svoj priestor, svoj byt, domček. Ja nie som človek, ktorý dokáže žiť v nejakej komunite, kde sú viacerí ľudia. Takže je to aj samozrejme aj o mne, že možno som aj ja taký typ,
ktorý to takto vníma, druhý človek by to takto možno ani nevnímal. Budeme cestovať zajtra a chceme si zobrať trošku soli aj cukru, aby sme mali, potom si už len dokúpime zeleninu a môžeme si urobiť omáčky nejaké. Tak si chceme zobrať, on ako ide platiť. Nie, on číta ešte tú sol. No tu nemáme šancu kúpiť nejakú zdravšiu sol, alternatívnu. Myslím, že toto sú všetko také umeliny tu. It's okay, take it. No tak predsa našli sme morskú sol. Skoro som odpadla. Vidno na nej a je taká trošku špinavšia, nie je tak dobre očistená ako tá u nás v Európe. A to mi nevadí. Hlavná vec, že je bez nejakých tých blbých prísad. Aj keď to asi nie je toto najlepšie, ale nevadí. No, toto sú klasické kambodžské sladkosti, dezertíky. Toto vyzerá ako vajíčka, ale nie je to. Toto je kokos, robené taký asi varený kokos. A toto žlté je ako taký zemiak, ako taký batát mi to príde, na sladko urobené, ale fakt chutné. No. A toto som vám už ukazovala, to je tá grillovaná ryža, plnená buď banánom, áno, tu je teraz banán vnútri, vidíte, banánom, alebo tiež niečo ako batát, taký zemiak. No, daj si tie Emilka. No, to je dobré. Toto som ochutnala, príde mi to ako nejaké cesto, teda asi z múky, poliate nejakým cukrom. Ale keď som to jedla, mám pocit, že to je pražené v oleji, kde bolo mäso pražené. Ako cítim tam tú chuť mäsa, takže to ma moc neláka, ale toto je vynikajúce. Toto je fakt chutné. Potom, keď sa rozprávajú oni, sú dosť hluční. Aj teraz počujem, že sa Pón rozpráva so jeho bratovou manželkou. A Emilka, mne to stále príde, ako keby sa hádali. A ja sa potom stále pýtam, čo ste sa hádali? Nie, prečo? No nám to tak znie, nie, veď sme sa normálne rozprávali. A oni takí tak hlučnejší, aj rýchlo rozprávajú, aj proste taký, tak veľmi temperamentne, čo by sa ani nepovedalo na buddhistov. Skôr si človek myslí, že buddhisti sú takí veľmi kľudní, taký pomalší, ale no keď sa rozprávajú, tak nie, sú takí dosť temperamentní. Ale v pohode, akože, čo sa mi zase páči, že oni sa nestarajú do záležitosti druhých. Aj keď tu teraz žijeme v podstate s rodičmi, s bratom aj s tou sestrou, nikto sa teraz nemieša do nejakých záležitostí, do tých rodinných. Keď napríklad ja neviem, že by mali nejaký konflikt teraz brat s jeho manželkou, tak nikto sa im do toho nestará, ani rodičia sa do toho nemiešajú. Nechajú ich, nech si to vybavia sami a neurazia sa na niekoho. Toto sa mi tiež páči. To v Európe častokrát býva iné, že často sa tie rodiny potom do toho zamiešajú a už vzniknú veľké hádky. Oni sú zase takí, že nie, musia si to tí ľudia sami vybaviť. Ak potrebujú pomoc, pomôžu, samozrejme, ale inak sa snažia, nech si to každý sám vybaví, tie svoje problémy. Aj keď žijú spolu pod jednou strechou. A asi to je celkom, asi im to preto aj funguje. Lebo sa tolerujú, rešpektujú, nechajú sa na pokoji. A hlavne nehodnotia druhého, to čo sa mi tiež veľmi páči, to som už vám spomenula, že čo má oblečené, čo urobil, alebo tak. Sú inak celkovo, by som povedala, veľmi príjemný národ, usmievavý. V Phnom Penh to je iné. V Phnom Penh, čo som zažila ešte pred 10 rokmi, sú ľudia veľmi takí uzavretí, taký akoby trošku nahnevaný, alebo aj, no proste nie sú takí príjemní. Tuto na dedine, kde sme my teraz,
alebo také malinké mestečko to je, Pailin. Ľudia sú strašne takí usmievaví, pomáhajú, pozerajú na Emilku aj na mňa, sú zvedaví, lebo tu nežijú nejakí cudzinci, nechodia sem turisti, tak sa stále aj po nás vypytujú, odkiaľ pochádzame, usmievajú sa pekne. A čo sa mi veľmi páči tiež, toto je asi celkom dôležité tiež vedieť pre tých, ktorí chcete cestovať do Thajska alebo do Kambodže, do týchto azijských krajín. No teraz sme priamo v Pailin, v tom centre toho mesta. A ideme hore, pozrite si, ak si všimnete, kopci, čo to tam je. To vám ideme teraz ukázať. Fónová mamina kúpila takýto košíček. Oni takéto košičky buď si sami urobia, alebo ich takto zakúpia. A oni sa potom sem položia. Akože sa to dáva ľuďom, ktorí už umreli. A ako že v noci, keď potom budú hladní, že si prídu zobrať. Nejdem tu teraz veľa rozprávať. Chcem ich nechať na pokoji. Ešte tu Miu zobrali donútra. Ešte som sa pýtala, že radšej necháme dole, alebo nie, že kľudne môže ísť s nami aj ona, že to v poriadku. Ale je nervózna. Čaká na póna. Kambodžania sú veľmi úprimní. Kambodžan sa nepretvaruje. Vidíte na jeho tvári stále, či sa mu niečo páči, či nie. Neusmeje sa len tak zo slušnosti. Naozaj vidíte im na tvári skutočne, ako sa cíti. Tam neexistuje ten fake smile, ten taký umelý úsmev. A toto, si dávajte pozor, v Thajsku je iné. Tajčania sú napríklad úplne iný národ, Tajčania sú zvyknutí sa stále usmievať. Aj keď sa im niečo vôbec nepáči, keď vás nemajú radi, keď závidia, keď žiarlia, to je jedno. Oni sa stále usmievajú. A toto je niekedy ťažké žiť v Thajsku a tam fungovať a pracovať, lebo vy neviete odhadnúť, či to teraz bolo úprimné, či nie, či vás ten človek má rád, alebo nie. Časom už na to prídete, časom sa to už dá zistiť potom, ale mne to trvalo naozaj dlho, lebo na začiatku, keď tam človek začína fungovať, tak ešte je aj taká, viete, ste taký nadšený z tej krajiny, zo všetkého, taká by som povedala, možno taká naivita v tom celom a si myslíte, akí sú všetci milí, ako sa všetci usmievajú, ale časom človek na to príde, že toto nie je stále úprimný úsmev. Takže toto je taký naozaj pre mňa veľmi dôležitý rozdiel medzi Tajčanmi a Kambodžanmi. Kambodžania sú trošku viacej ako my Európania. Že sa trošku viacej, sú aj napríklad spolahlivejší. V Tajsku podnikať, fungovať je dosť ťažké, lebo na Tajčanov sa
nemôžete až tak spoľahnúť, čo sa týka, keď vám niekto povie, že príde zajtra vám, neviem, opraviť niečo. Nemusí byť, že zajtra príde. Ten človek sa vám možno v živote neozve. Proste. Kambodžania sú tu viacej ako my Európania, že proste spoľahliví. Keď sa s nimi dohodnete na nejaký deň, na pozajtra sa stretneme o 15, tak naozaj to aj platí. Takže na také, že napríklad podnikanie, žiť je v Kambodži z tohto hľadiska určite jednoduchšie. Hlavne človek vie, na čom je. Ale zase tu v Kambodži je oveľa väčšia korupcia ako v Thajsku, čo je tiež niekedy ťažké, hlavne na úradoch, keď vybavujete nejaké doklady. My ideme teraz vybavovať dokumenty, tak som zvedavá, ako nám to pôjde, ako sa nám to podarí vybaviť všetko, lebo všade chcú nejaké poplatky, chcú nejaké peniaze navyše, aby vám to rýchlejšie urobili. Nakoniec potom zistíte, že ten doklad vôbec nie je správne vystavený alebo niečo. Teraz sme mali napríklad jeden rozhovor, teda takú diskusiu s jedným známym, ktorý chcel pre Emilku robiť rodný list, že pozná teda na úrade niekoho, kto bude mať rodný list, že on tam zajde len a napíše len Emilkine meno a hotovo, ten mu vystaví rodný list. Ja hovorím, no ale ako, veď oni musia mať náš rodný list najskôr, nie ten slovenský, ktorý máme do angličtiny preložený a my ho musíme ešte do kambodštiny nechať preložiť a s tým ísť tam. Nie, to nie je potrebné, že nech sa nebojím, mi ešte hovorí, že don't worry, hovorí, že všetko bude v pohode. A tak sme sa teda o tom rozprávali, ja som sa do toho veľmi nemiešala, ale nedalo mi to. A nakoniec som mi povedala, počujte, a čo tam vlastne napíšete potom do place of birth, teda kde sa Emilka narodila. To nič, to nie, napíšeme nejaké kambodžské mesto. A skoro som odpadla, to nemôžeme. Nie, nemôžeme mať. A ešte mi niečo trepol potom do toho, že aj jej meno, že možno bude trošku iné, ako je v origináli, že oni ho prispôsobia trošku tej kambodštine, teda ako dajú nejaké takú anglickú verziu jej mena. Nie, v žiadnom prípade. Proste oni to berú tak, že no neboj sa, bude to. Nie, nebude, ja to takto nechcem, ja to chcem mať správne urobené. Ideme preto aj kvôli tomu do Phnom Penhu a budeme to len tam vybavovať a nie tuto na dedinách, lebo nemôžeme si dovoliť, môžeme mať teraz, čo Emilka by mala 2 rôzne rodné listy, 2 rôzne cestovné pasy a v jednom volá sa napríklad Emily a v druhom Emilia a v jednom je narodená v Kambodži, v druhom je narodená na Slovensku. Proste toto nejde, to sú 2 identity, takže ale oni na všetko vám povedia, všetko v pohode, neboj, netráp sa, ale ja sme sa teda rozhodli, že to ideme teda riadne robiť, to nemá význam takto, aby sme vrážali peniaze, čas do nejakých dokladov, ktoré potom nakoniec môžeme zahodiť. Takže, hej, sú tu také, všade sú výhody, nevýhody, to je jasné. Ako som vám povedala, celkovo ľudia sú príjemní, čo je pre mňa veľmi dôležité, že sú úprimní, že ich viem odhadnúť. Že viem odhadnúť, či ten človek mi chce niečo zlé, či je úprimný ku mne, či ma neklame, či ma, ja neviem, proste nechce obrať o peniaze alebo niečo. Toto mi je veľmi dôležité vedieť. A inak sú naozaj takí, hej, v pohode, teraz diskutujú, počujete ich v pozadí asi zase. No rozprávajú sa, to nie je diskusia, je to normálny rozhovor. Ja to počujem až sem. Ale inak musím povedať, že sa tu cítim veľmi dobre. Emilka sa tu cíti dobre tiež. Ona tak zistila, že cítila, že jej presne táto čiastka chýbala. Viete, ono to je predsa, ona je na polovičku Kambodžanka a nikdy tu nebola, tak ja si myslím, že ona naozaj to jedno dielko v pucle jej chýbalo ešte do jej života. Presne to je toto tu zažiť, byť tu s rodinou, zažiť to celé okolie, ako to tu funguje, vidieť tú prírodu, všetko, čo k tomu patrí.
Takže sme radi, že sme sem prišli. A je to tu super, je to tu krásne. Neviem, či by som tu dokázala žiť teraz, ale ani nemusím nad tým nejako extra rozmýšľať, lebo to aj tak neplánujeme. Tu teraz zostať nejako extra dlho, ale vieme si predstaviť chodievať sem častejšie, určite možno pár mesiacov do roka tráviť tu, potom zase pár mesiacov na Slovensku. Uvidíme, ako sa nám to všetko tu ešte tá situácia vyvinie, lebo zatiaľ ešte nič nemáme naplánované. Sme na ceste hore k tej Buddha soche, ale motorka nás nedala. Vidno, že sú to azijské motorky, nie naše európske. Musela som zostúpiť a ísť pešo, lebo sme sa nedostali hore kopcom. No a oni tieto sochy, Buddha sochy, pekné výhľady sú to. Hej, vidím. Takto dávajú hore na kopec, aby ľudia videli z celého mesta tú Buddha sochu a aby im to dodávalo v podstate tú energiu, radosť, kľud, pokoj. Hej, aby to mali stále teda na očiach pre tých, ktorí to potrebujú a v tom veria. A tu už vidíme prvú sochu. Je to krásne takto zblízka. Naozaj pekne urobené. Počkajte, ideme trošku bližšie. Ste to videli? Aj ten výhľad je krásny tu. Jak tu hore na kopci už normálne bolo cítiť, že je chladnejšie ako dole v meste. Normálne taký chladný vietor tu už pofukuje. Ale no, zima určite nie je. Nedá sa to porovnať s našim chladným vzduchom. Je tu nádherný výhľad. Tie kopce v pozadí. No a takto tu sa chodia ľudia modliť. Niektorí výjdu pešo hore. Sa tu potom pomodlia. Inak som si všimla, že strašne často majú tieto svetla na solárne panely, čo sa tu určite oplatí robiť, že skoro všetky lampy v mestách sú už cez solárne panely. Určite to upratuje a je to riadne vysokánske. No, tu sa idú ešte raz pomodliť. Ukážem vám to. Aha, tuto je vnútri Buddha socha. A oni tu stále zapália tieto... Ako sa to volá? Som zabudla po slovensky. Vidíte? Tieto tyčinky. Jedlo im tam dajú. Tu sa hádžu peniaze. Stále nejakých pár batov, 20 batov, to sú nejakých 50 centov, euro. Ja som si zapálila tieto tyčinky a sa mi chytili horieť, čo je normálne. A potom som ich vyfúkla s ústami, no som do toho fúkla, že nech to zhasne. A potom brat sa začal smiať, no ty nevieš ako, nie. A má sa to tak, ako tá žena to teraz robila, pomýkať s tým, že nesmie sa to vyfúknuť s ústami. Takže musím sa ho ešte raz pýtať prečo. Myslím, že to asi tak trošku, že pre nešťastie. No ale nevedela som, to nevadí. U nás turistov to je také všetko v pohode, my si tu môžeme dovoliť chyby robiť. Inak to sa mi tu páči, že oni sú veľmi tolerantní, aj my turisti, keď sem prídeme a si pozeráme tie chrámy a nedodržíme všetky tie ich pravidlá, tak oni sú voči tomu veľmi tolerantní, že neodsudzujú nás, ani sa nehnevajú, nezazerajú. Proste vedia, že my o tom nevieme
Jediné, čo očakávajú, to som vám už spomínala, aby sme my ženy mali ramena zakryté. A inak ja mám teraz šortky na sebe, také dosť krátke, ako zadok mi nie je vidno, ale sú také dosť krátke, to je ale v poriadku a ramena by mali ale byť zakryté stále. No a stále, keď vchádzate, to je tiež dôležité, sa musíte vyzuť. Nesmiete vstúpiť nikde, ani do budovy, ani jedine do obchodu, ako 7-Eleven a také, tam áno, ale inak do druhých obchodov, takých malých, alebo pračovňa, to je jedno čo, alebo aj ku kaderníčke, keď idete, tak všade sa pred dverami treba vyzuť. A nestojí sa, oni prach vo dverách stále prekročia. Nikdy naň nestúpia. Že to je také, že im to privedie nešťastie. Takže to sú také základné veci. Ale dôležité teda, keď vstupujete do chrámu, určite predtým topánky vyzuť a ísť boso alebo v ponožkách. A tu sme teraz pri tej vysokánskej Buddha sochy. To je nádherná. Keď by ste to videli naživo, to až vám dých vyrazí, keď pod tým stojíte. No, video to myslím ani tak neukáže. Krásne to je. A tu máte ešte napríklad Pon a ja, my sme 83. ročník, tak v čínskom kalendári sme my potkan. A tu môže potom človek hodiť podľa toho, v ktorom roku je narodený. Tu dole hodí peniažky a tomu ako, že prinesie šťastie. Tak toto majú. Inak v tomto kasíne som bola včera s Emilkou, lebo Emilka potrebovala ísť súhne na záchod. A normálne deti samozrejme nepúšťajú, ale tým, že sme teda turisti a dieťa, tak nás pustili. No ale my sme mali problém sa tam dostať von. Normálne nás nechceli pustiť von. Ježinko, zrite toto, to je krása. Normálne nás nechceli pustiť, lebo všetci sa začali tam s nami rozprávať, sa nás vypytovať a keď zistili, že Emilka je Kambodžanka, tak tam skoro odpadli. Najprv to začalo takým mega rozhovorom na záchode, kde tie upratovačky sa s nami začali baviť, potom ešte nejaká pani, ktorá tam akurát bola na vecku, potom personál, no všetci hostia na nás tam kúkali, stáli okolo nás. Prišla jedna tehotná, dokonca objala Emilku, že ona je tehotná, že nech jej prinesie šťastie. A ona by mala také krásne dieťa. No proste to bolo. Naozaj asi 15 minút sme tam s nimi stáli. Emilka, poď ideme späť. A kým sme sa konečne dostali zase von. Naplánované máme ale teraz cestovať ďalej. Zajtra odchádzame na Korong. A to vás zoberieme potom už do ďalšieho vlogu. Ukážeme vám cestu na Korong, čo bude asi dosť náročné odtiaľto sa tam dostať. A aj krásy Korongu. My sme tam ešte neboli, ani Pon, ani ja. Takže bude to aj pre nás nové, ale je to jeden z najkrajších ostrovov tu v Kambodže. Takže sa veľmi tešíme a chceme cez Vianoce a možno aj cez Nový rok byť tam proste pri mori niekde. A najprv sme uvažovali, či by sme nešli naspäť na Koh Chang, ale v Koh Chang, teda takto, stratili by sme vízum Emilka a ja, lebo vízum do Kambodže stojí 1300 baht, teda 2600 sme platili spolu, to sú koľko, asi nejakých 70 eur, to vyšlo, ak správne počítam, tak nejako 70-80 eur. To mohlo výjsť, to vízum pre nás obidve na 1 mesiac a ešte ho máme platný a nechceme ho teraz prerušiť, lebo potom, keď by sme zase schádzali sem, zase by sme museli platiť. A okrem toho si chceme aj Kambodžu pozrieť. Koh Chang už poznáme, určite sa tam ešte aj vrátime.
budúci rok, teda niekedy na jar, teda začiatkom roka, ale teraz chcem aj si pozrieť Kambodžu, tu pocestovať, povybavovať doklady a ísť ešte vidieť aj starú babku, teda starú mamu Ponovú, ktorá už má vyše 90 rokov a žije na dedinke. Takže to sú ešte také naše plány. No, ale v ďalšom vlogu vás teda berieme na Korong. Jeden kauไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมาเมื่อดังโลกนี้สดใสขึ้นทั้งตาในช่วงเวลาที่ต้องการใครเข้าใจสักคน